Podľa našich informácií v rukách mužov zákona skončil hľadaný Radovan Gerič zo Šale. Dolapiť ho mali policajti v Žilinskom kraji. Môžem potvrdiť, že dnes v rukách žilinskej polície skončil hľadaný 31-ročný Radovan G., ktorý je podozrivý z 2 lúpežných prepadnutí a ktorý zároveň čelí obvineniu zo zločinu vydierania. 21-ročný muž v minulosti údajne patril ku gangu Sýkorovcov. Potom však začal spolupracovať s políciou a usvedčovať ostatných členov skupiny. Od polície za to získal štatút chráneného svedka. Organizované skupiny a dokazovanie ich trestnej činnosti nie je jednoduché. To nestojí na svedectve počestných osôb, to stojí väčšinou na svedectve ich spolupáchateľov. Ku svojej kriminálnej minulosti sa mal vrátiť koncom novembra minulého roku. Práve on mal vtedy pod hrozbou použitia zbrane vylúpiť jednu z bank v Ružomberku. S lupom vyše 4 000 eur ušiel na neznáme miesto. O necelý mesiac neskôr mal podľa polície opäť so zbraňou v ruke prepadnúť aj herňu v Likavke. Po mužovi vyhlásila polícia pátranie 5. decembra. Vyšetrovateľ momentálne spracováva podnet na návrh na vzatie obvineného do väzby. V prípade dokázania viny hrozí zadržanému mužovi až 12-ročné väzenie. Julia Zelenková a Pavol Janič, televízia JOJ.